V dnešnej dobe je manželstvo často vykresľované ako strašiak, ale môže byť prejavom hlbokej lásky a oddanosti. Komunikácia je základ každého zdravého vzťahu. Buďte otvorení a úprimní vo svojej komunikácii. Stanovte si spoločné ciele a pracujte na ich dosiahnutí. Zdieľajte sny a vízie pre váš spoločný život. Podporujte sa navzájom vo vašich cieľoch a snahách. Buďte tam pre partnera v ťažkých časoch. Vyjadrujte si vzájomný rešpekt a obdivujte silné stránky svojho partnera. Rešpektujte rozdiely a individuálne potreby. Udržujte rovnováhu medzi spoločným časom a časom pre seba. Je v poriadku mať aj čas pre svoje záujmy. Nenechajte sa zahltiť každodennými starosťami. Nájdite spôsoby, ako sa spolu zabaviť a smiať sa. Učte sa konštruktívne riešiť konflikty. Hľadajte kompromisy a snažte sa pochopiť pohľady partnera. Udržujte romantiku a vášeň v manželstve. Nezabúdajte na malé romantické gestá a prejavy lásky. Podporujte sa navzájom v osobnom a profesionálnom rozvoji. Vytvárajte prostredie, kde obaja môžete rásť a rozvíjať sa.